takto stretnúť. Takoto tu už odznelo, nemohli sme oslaviť 750. výročie nášho mesta. Preto sme sa snažili pripraviť pre tieto dni bohatý program. Prajem vám príjemnú zábavu a príjemné oslavy nášho mesta Vranova na Topľu. Dobrý večer, Vranovo! Neviem ťa nájsť, bez teba strácam dých. Mám zlomený hlas, neviem ťa nájsť. Mám všetko, čo chcem, buď ja šťastný z nich. Všetkých vítam na štvrtom ročníku furmanských pretekov, ktoré sa konajú v rámci Dní Vranova. Milí hostia, milí rozhodcovia, ale hlavne milí furmani, veľmi sa teším, že dnes sa tu bude konať takéto skvelé podujatie. Želám vám, furmani, čo najlepšie výkony, že by ste zdraví, absolvovali všetky disciplíny, vy aj vaše kone. Takže Maťko, poď! Uvoľni sa, to je vedenie, nádherný sval. Včera v Davidove, verím, že rovnako dnes máme dnes u svojho kamaráta Vladka Zimného. No, kilometer od logistického centra, koníky sú mimoriadne nepokojné. Tak si ho vychutnaj, čo chceš.
Pozrieš, čo si praj, jajajajajaj. Ako cesta z Brna, výkon tu dmeric. Je keď ľudia smutní sú a nie sú veselí. Ale nie sme všetci na